Tu máme Učekva a nakoniec Petrak to všetko vyrieši. Faško a teraz Vozíňa musí šprintovať do brány. Zajn Jones možno preváhal ten správny moment, mohol to nakopávať, pretože trenčianska brána bola prázdna. Ešte Zajn Jones, spätná prihrávka Fabíš a nakoniec Košice strieľajú v nadstavenom čase. Víťazný gól. Zdá sa, že áno, obrovská košická radosť tu na Sihoti pod hradom Matúša Čáka. Tak ako Košičania strelili nečakane otvárací gól Kristy Čose v 69. minúte, tak prišlo KO už po nadstavených 7 minútach. Šťastní Košičania, no a teraz tie obrázky a zábery na trávniku sú celkom jasné.